Máš minútku? Prosím ťa, ako je to s tými hasiacimi prístrojmi? Ako vybrať vhodný hasiaci prístroj do firmy? Ideálne, keď máš požiarny projekt, kde to zadefinuje špecialista požiarnej ochrany. OK, a keď ho nemám? Tak musíš poznať prevádzku, jej veľkosť a druhy používaných látok alebo materiálov v tej prevádzke. OK. A aké druhy hasiacich prístrojov poznáme? Poznáme vodný hasiaci prístroj. Voda je vhodná na hasenie pevných horľavých látok, drevo, papier, seno. Voda nie je určená na hasenie elektrických zariadení. Rovnako na tom je aj hasiaca pena, ktorá zase jej použitie je špecifické len na horľavé kvapaliny. Medzi také najpoužívanejšie hasiace látky alebo hasiaci prístroj je práškový hasiaci prístroj, ktorý je univerzálny. Môžeme ho použiť na elektrické zariadenia. Má tiež svoje nevýhody, ako to, že neochladzuje a veľkú prašnosť, čiže nie je šetrný k tomu, čo hasíme. Zase naopak, taká dobrá alternatíva, ak chceme uhasiť nejaké citlivé zariadenia, je hasiaci prístroj snehový, alebo teda s oxidom uhličitým, ktorý je šetrnejší voči prostrediu, ale zase jeho účinok klesá hlavne v exteriéri, lebo je to plyn. OK, super, ďakujem. Nemáš za čo.